Ahojte, dneska len tak krátko, pretože prišiel balíček z Alíku. Takéto, ukážem. Trošku sa to leskne, ale sú to stredové krytky do kolies. Keďže kolieska sú tam zo Seicenta a Bart, tak som si povedal, že by nebolo zlé tam dať aj niečo, čo sa na to odkazuje. A sú to takéto krytky. Zámerne som nevolil celý znak Abarth, dajú sa kúpiť aj také, ktoré majú kompletný znak. Volil som len takéto so škorpiónom. A keďže môj synátor fičí na škorpiónoch aktuálne, tak keď som ich ukázal, tak sa pýtal, či mu ich dám. Takže samozrejme nie. Povedal som mu, že idú na auto a takže máme odnes škorpiónové auto. A už to vidím, že keď sa niekam pôjde, tak darmo sú doma nejaké lepšie auta, tak on bude chcieť ísť škorpiónovým. No nič, no, detská radosť je najlepšia. Číňania sa pohrali. Tu má fóliu na sebe ešte. Juj, ale sú pekné. To je trošku nejakou malou chybou, ale myslím, že v tých závratných rýchlostiach to vidieť nebude. Tu sa úplne farba. Ten je škaredý. Pôjde dozadu. Doprava. Syn sedí naľavo, tak to pôjde doprava. Posledný lasmelon. To je pekné. Dobre, to je dobré. Je to nahodené, vyzerá to perfektne, takže super. A Fiatka ma zase trošku pohnevala, pretože začal mi tiecť olej z prevodovky. Z pravej poloosy tečie, takže ma čaká vypustiť olej z prevodovky, a vytiahnuť tú poloos, vymeniť ten simmering a keď už budem robiť pravú poloos, tak asi urobíme aj ľavú, aby boli tie simmeringy čerstvé. A ešte stále som nevymenil tlmiče na tom, pretože vonku je zima a nechce sa mi proste sa k tomu zohýbať v takejto zime. A ešte mám pod kapotou cvrčka. Cvrčok sa volá Alternátor a začalo mi vyhrávať predné ložisko na remeničke Alternátora. Takže
Ešte ma čaká aj nejaký ten malý repás alternátora. Uvidím, či postačí vymeniť len ložisko, alebo či ho dám na repás, alebo že či kúpim celý druhý alternátor. Neviem, ešte uvidím. Ešte som sa nerozhodol. Takže story s Fiatkou pokračuje. Je to neverending story, mám taký pocit. Na to, že to auto má pár kilometrov, tak sa to sype. Jedno za druhým. Ale nevadí, aspoň bude o čom natáčať. Takže ďakujem, že ma sledujete. Ak sa vám moje videá páčia, kliknite na odber. Čaute.